Maťo pozval všetkých cez víkend na chatu, môžem ísť? A kto všetko tam pôjde? Bea, Lucia, Timo, Natka. Neviem, to ešte, ty čo vždy. Aj Maťovi rodičia pôjdu? No jasné, že nie, preto tam ideme. Jasné, preto tam idete. To bude iný masakér, čo? No, mami, môžem ísť? Najprv sa musím porozprávať s Maťovými rodičmi. Yes. A čo tam budete jesť? Kde? No, Sámko chce ísť k Maťovi na chatu s kamošmi, ale neviem si predstaviť, ako si tam budú variť. Prečo? No, lebo Maťovi rodičia tam nebudú. Akože nebudú? No, nebudú. To vás nechal na tej chate samých? Majko, veď nemajú 12 rokov. No, veď práve. Ale mama mi to už dovolila, takže... Ale ja som ti nepovedal, že ti to nedovolím. Len som ti povedal, že si musíme stanoviť za akých podmienok. Aha, a tie sú? Žiaden alkohol, žiadne drogy. Oco. A jeden z vás musí zostať triezvy. V prípade, že by niekto upadol do alkoholickej kómy. Prosím ťa. No prosím. Je tam aj jazero? Hej, je. Tak v noci žiadne približovanie k jazeru. A čo by sme tam robili, veď ani nie je leto? To si nemá ani spoločné. Ak by sa niekto pripitý hodil do toho jazera, začne sa topiť, tak nikto z vás ho neuvidí. A musím ešte zavolať Maťovým rodičom. Kondomy máš? Oco! Ak by ma napadli ešte nejaké hrozby, tak sa o tom porozprávame. Ty čo tak preháňaš? Veď si tiež niekedy mal 14, nie? No veď práve. A presne si to všetko pamätám. Teda až na jeden víkend, ktorý som pripitý, strávil na chate rodičov jedného kamaráta.